sme v jednom duchu pokrstení, v jedno telo. A všetci sme boli napojení jedným duchom. Počuli sme Božie slovo. Zo svätého Evanjelia podľa Jána. Večer v ten istý prvý deň v týždni, keď boli učeníci za strachu pred židmi zhromáždení, za zatvorenými dverami prišiel Ježiš, stal si doprostred a povedal im: pokoj vám. Ako to povedal, ukázal im ruky a bok. Učeníci sa zaradovali, keď videli Pána. A znova im povedal: pokoj vám. Ako mňa poslal Otec a ja posielam vás. Keď to povedal, dýchol na nich a hovoril im: príjmite Ducha Svätého. Komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Komu ich zadržíte, budú mu zadržané. Počuli sme slovo Pánovo. Milé deti, bohomilovaní bratia a sestry, máme pred sebou taký jednoduchý obraz. Je tam napísané kytička kvetov pre Máriu. Tento obraz maľovali deti tu z Hanušoviec už 2 alebo 3 roky dozadu, teraz presne nepamätám, ale vystihuje veľkú pravdu. Lebo dnešný sviatok, ako som v úvode spomínal, je sviatok zoslania Ducha Svätého. A Panna Mária, my ju označujeme okrem iného aj za nevestu Ducha Svätého. Čiže dnes
keď na tento svet zostupuje Duch Svätý, tretia božská osoba, tak Panna Mária ako jeho nevesta sa teší. A už boli ste niekedy na svadbe? Asi áno. Vidím, že väčšina z vás prikyvuje, takže... A čo sa tam zvykne neveste dávať? Hneď po sobáši, keď ľudia vyjdú z kostola, začnú blahoželať, čo tam väčšinou neveste dávajú? Kvety. Dávajú neveste kvety. A my tu máme napísané, že kytička kvetov pre Máriu. Čiže aj my sme nachystali takú kytičku kvetov pre Pannu Máriu, ktorá je nevestou Ducha Svätého. A čo myslíte, ako tá kytička vyzerá? Ťažká otázka. Tu na obraze ju máme tak trošku vyobrazenú, dole je váza, potom sú také zelené vetvičky a na tých vetvičkách sú fotky. Sú to fotky vás všetkých, ktorí dnes pristúpite k prvému svätému prijímaniu. A tak vlastne tento obraz znázorňuje to, že vy ste tou kyticou. Kyticou, ktorú darujeme Panne Márii, neveste Ducha Svätého. Včera, keď ste pristúpili ku sviatosti zmierenia, vaše srdcia sa očistili. Čiže teraz ste tu ako čisté kvietky. Kvietky, ktoré sa zasvecujú Panne Márii, našej nebeskej matke. Ale keďže dnes je aj sviatok zoslania Ducha Svätého, poďme ešte trošku aj k tomu Duchu Svätému, k tej tretej božskej osobe. Pán Ježiš potom, ako stal z mŕtvych, hneď podvečer sa zjavil svojim učeníkom. Prišiel medzi nich a povedal im, pokoj vám. Dýchol na nich a hovorí, príjmite Ducha Svätého. A zároveň hovorí, komu odpustíte hriechy, budú mu odpustené. Toto do tej doby nikto neslýchal. Na svete to bolo nevídané, aby niekto odpúšťal hriechy. Veď aj keď Pán Ježiš potom, ako priviedli k nemu ochrnutého, skôr ako ho uzdravil, povedal mu, odpúšťajú sa ti hriechy. A ľudia, čo tam boli, sa začali diviť. Čo to hovorí? On sa pomiatol. On sa rúha. Veď hriechy môže odpúšťať iba Boh. Tak čo to tento tu rozpráva? A my vieme, že Ježiš bol Boží syn. Čiže on má moc odpúšťať hriechy. Čiže Pán Ježiš robil to, čo bolo pre neho úplne normálne, úplne bežné. Odpúšťal hriechy. A teraz Pán Ježiš túto moc dáva obyčajným ľuďom. Dávajú tým, ktorých si vyvolil. Dávajú apoštolom. Cez apoštolov, potom biskupom, kňazom. A tak v dnešnom svete už nie je nič výnimočné, že hriechy môžu byť odpustené. Mohli by sme povedať, že už je to skutočnosť. Aj vy včera ste to zažili. Keď vám boli vaše hriechy odpustené. A tým sa uzdravila vaša duša, vaše srdce. Lebo to tak chcel Pán Ježiš. A ono, keď na apoštolov zostúpil Duch Svätý, oni zrazu začali, Evanjelium, skutky apoštolov to opisujú, že začali hovoriť inými jazykmi. Tak, ako im Duch dával hovoriť. Oni si nezačali niečo vymýšľať, len hovorili to, čo im dával hovoriť Duch Svätý. Vy deti, asi ste sa ešte nestretli, ale vaši rodičia, starší, čo sú tu, sa zaiste stretli s človekom, ktorý sa v živote obrátil. Ktorý zažil také silné obrátenie v živote. A keď sa s takým človekom stretneme, začneme sa s ním rozprávať, zrazu zbadáme, že ten človek je iný. Ináč hovorí.
Ináč sa vyjadruje, ináč koná. Lebo hovorí a koná tak, ako mu duch dáva hovoriť. Čiže aj v dnešnom svete sa deje to isté, čo sa udialo, keď na apoštolov zostúpil Duch Svätý. Tí, ktorí prijali Božieho ducha, hovoria iným jazykom. Iným jazykom, ako hovorí tento svet. Lebo čo v tomto svete počujeme? Ty si to urobil. Ty si za to zodpovedný. Ty to zaplatíš. Ty budeš potrestaný. Toto hovorí dnešný svet. A Pán Ježiš hovorí, odpúšťajú sa ti hriechy. Choď v pokoji. Pán Ježiš používa úplne iný jazyk. A tento iný jazyk, ktorý je výsledkom pôsobenia Ducha Svätého, Pán Ježiš dáva aj nám. Aby sme aj my hovorili iným jazykom. A tak, milé deti, vy, ktorí ste sa stali akoby takou obrazne povedané kyticou, kyticou kvetov pre Pannu Máriu, nevestu Ducha Svätého, usilujte sa práve ju prosiť o pomoc. Aby aj vo vás, aj vo vašom živote, hoci ste ešte maličky, aby aj vo vašom živote pôsobil Duch Svätý. Aby ste hovorili inak ako tento svet. Niekedy, keď sa človek prejde po ulici, alebo večer má otvorené okno, tak počujeme, ako hovorí tento svet. Aké sú tie vyjadrenia? Často aj od mladých, od detí. A čo je také najbolesnejšie? Od dievčat. Keď človek počuje, že dievča sa nejako tak ťažko vysloví, vyjadri, niekde to až pri srdci človeka zabolí. A teda vy máte hovoriť inač. Máte hovoriť tak, ako vám to dáva duch. Áno, aj pri tejto svätej omši tak trošku zakúsite. Ako vám duch dáva hovoriť. Pamätajte si, že to, čo dnes pri svätej omši poviete, to nehovoríte preto, že ste sa to naučili. Ale že vám to Duch Svätý dáva hovoriť. Že to je to, čo Pán Boh chce, aby ste hovorili stále. Aby ste sa tak stále správali. Ako vám to dáva Duch. A tak, keď budete mať z toho prvého svätého prijímania záznam, ktorý tu pán kameraman vychystá, vyrobí, hoci kedy si ho pozrite. A spomeňte si na to, čo ste hovorili, ako ste hovorili, ako ste sa správali, ako ste boli tu pred Božím oltárom, aby to už zajtra alebo na budúcu nedeľu nebola iba minulosť. Že aha, mali sme slávnosť a po slávnosti už všetkému je koniec. Niekde som ja spočul, že no chvála Bohu, že už je po prvom svetom prijímaní. Už nemusíš chodiť do kostola. Ako by ma oblial ľadovou vodou. Hovorím, čo? To je omyl. Práve od tejto chvíle Pán Boh chce, aby ste chodili do kostola. Od tejto chvíle Pán Boh chce, aby ste sa modlili. A zároveň od tejto chvíle Pán Boh chce, aby ste do kostola nechodili sami. Ale aby s vami prichádzali rodičia. Aby vás rodičia viedli za ruku. Alebo aby ste vy viedli rodičov za ruku do kostola. To bude ten najlepší výsledok, najlepší úspech slávnosti prvého svätého prijímania.
že v nedeľu ráno poviete, mami, oci, stávame, budíček a ide sa do kostola. A ocko povie, ale mne sa nechce. A poviete, nie, nie, dnes je nedeľa, ideme. Aj toto bude jeden zo znakov, že ten Boží duch aj vo vás účinkuje. To vám želám a vyprosujem. Amen. Milé deti, teraz bude nasledovať obnova krstných sľubov. Milé deti, pri vašom krste vaši rodičia a krstní rodičia vyznali krstnú vieru, v ktorej ste boli pokrstení a stali ste sa Božími deťmi. Dnes, keď máte plnú účasť na svätej omši a prijmete sviatostného spasiteľa, nášho pána, Ježiša Krista, obnovíte si krstné sľuby a vyznáte vieru svojim srdcom a svojimi ústami pre tvárov svojich rodičov a krstných rodičov i pre celou farskou rodinou. Sľúbite, že budete ako deti svetla kráčať vždy vo svetle Kristovom a budete verné pánu Ježišovi až do smrti. Pýtam sa vás, zriekate sa hriechu, aby ste mohli žiť v slobode Božích detí? Zriekam. Zriekate sa vábivých pokušení, aby vás neovládol hriech? Zriekam. Zriekate sa zlého ducha, pôvodcu a kniežaťa hriechu? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho pána, narodeného z Márie Panny, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca? Verím. Veríte v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný? Verím. Chcete žiť ako deti svetla a stále kráčať vo svetle Kristovom? Chcete úprimne milovať pána Ježiša, najlepšieho priateľa detí a slúžiť mu verne v katolíckej cirkvi? Chcete sa nábožne zúčastňovať na eucharistickej obete a na ostatných liturgických úkonoch a pobožnostiach? Nech pán Ježiš, ktorý osobitne miluje deti, zachová vás vo svojej láske, aby ste si hodnosť Božích detí chránili nepoškvrnenú pre život večný. Bratia a sestry, Pánov duch, ktorého sme očakávali a vzývali, zostupuje dnes na celú cirkev, aj na naše spoločenstvo, aby v našich časoch urobil veľké divy Turic. Prosme Pána, aby uštetril cirkvi i celému svetu dary svojho ducha. Pane Ježišu, prosíme ťa za našeho pápeža Františka a biskupa Bernarda, udelím potrebné milosti, aby svojim osobným príkladom prispievali ku svetosti cirkvi. Zachráň svojou nekonečnou láskou našich duchovných otcov z rúk, ktorých ťa o malú chvíľu prvýkrát príjmeme a odnieme všetko, čo robí pre spásu našich duší. Z mŕtvych stali, Pane Ježišu, prosíme ťa za celý svet, aby všade zavládol tvoj pokoj a radosť. Príhovor sedem bolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, žehnaj aj našu vlast i celú našu farnosť, aby sme boli naozaj jedno srdce a jedna duša podľa príkladov prvých kresťanov. Prosíme ťa, vyslyš nás. Láskavý Ježišu, Boha to odmej našich rodičov, že sa o nás od malka tak obetavo starovi a daj, aby bol im v našich rodinách stav lásky a vzájemného porozumenia. Prosíme ťa, vyslyš nás. Žehnaj našich starých rodičov, krstných rodičov a našich súrodencov a daj, aby sme sa všetci spoločne mohli radovať nebu. Prosíme ťa, vyslyš nás. Vlož do mora svojho milosrdenstva všetkých, ktorí prišli na túto našu slávnosť a daj, aby sme s veľkou túžbou pristúpili k dnešnému svätému príjmaniu. Prosíme ťa, vyslyš nás. Prosíme ťa za našich zosnulých príbuzných, príjmi ich k sebe do nebeského kráľovstva, aby sa tam na veky tešili s tebou. Prosíme ťa, vyslyš nás. Bože,
Bože, Ty si zoslal Ducha Svätého na odpustenie hriechov a na utážanie a vzrast Tvojho života v nás. Naplň naše srdce a daj mi svojho ducha a zapáľ nás oheň svojej lásky. Skrze Krista nášho Pána. Teraz nasleduje prinášanie obetných darov.